Takže ahoj ľudia, volám sa TSK, vítam vás z úplne nového videa z hry Minecraft. A pre vás chcem teraz povedať, prvá vec, dúfam, že sa vám to nové intro páčilo, druhá vec, bude toto dlhšie video. A tretia vec, začalo mi to sekajú, ma to vypínať z toho servera, tak my sme začali na novo, iba takto. Iba s takýmto barakom sme si ho troška dorobili dnes. Potom my sme začali dať čo iné robiť a toto keď chcete, aby som v tomto pokračoval, tak budem, a keď chcete, aby som v tamtom pokračoval, tak budem v tamto, ale keď si to nevyberete, tak ja berem nový a na tamtom starom pôjdeme zabiť draka. No. Takže dúfam, že som vám všetko dôležité povedal. Ako som hovoril, bude dlhšie video, pokiaľ to nelagne. Takže, ako som myslel to, že dlhšie. Takže, asi budem mať už dlhšie videá. Už som si to ako vybavil. Takže, dnes by som mohol asi, neviem, sa nájsť najprv. Tak. Takže, chcel by to sklo. Jo, a dúfam, že sa vám tento barak bude aj páčiť, lebo som ho už 3 hodiny staval. Dal som si aj vypaľovať sklo pre toto. Dobre. Tam aspoň vidíte, že ako sa otáčam, všetko robím. Bude bohužiaľ iba biela posteľ, lebo iná sa mi nechce vykraftiť a ja neviem prečo. Jak sa kraftí? Plate. Sklo. Či to sú iba 4? Aha, tak. No, vyspím sa. Ne. What? What the hell? No, nevadí. Jo, a mal som čas natočiť video. Dosiahol som ho na prázdniny. Aspoň jedno. Keď nie už 6. No, ale ohľadom tej multiplayer série je jeden menší problém. Veľa minihier tam skoro ani nefunguje už. Takže ešte neviem, keď chcete, aby som tam obyčajne hral, tak budem. A keď nie, tak pokúsim sa ešte zistiť, ako nejaké minihry fungujú. Ale myslím, že ešte pár minihier tam pôjde aj si dať. A konečne bude super, že už môžeme natáčať viac, ako by sme mali, lebo plánoval som jednu sériu, lenže to mi neprímulo. Takže čož? Nevadí. Aspoň vo videu viac stihneme. Budem plánovať jednu sériu, na ktorú sa môžete tešiť. Lebo tá séria bude dobrá. Tu budú potom tie veľké skla. A ja dúfam, že sa vám... Jo, ešte či sa vám bude páčiť tento barák. Lebo tuto už, keď bude veľa času, tak ja to už nebudem mať vážne prestrihané videá.
toto, keď ste počuli také tak tu máme takto akože dnes v lese je poľovačka. Tak asi sa vám za toto musím ospravedlniť. Alebo iba spadla doska vzadu. No. Podľa mňa dosť pekné. Tento barák som ináč staval dobré 3 hodiny. Včera. Dobre, všetky idú dobre. Tu je takto časť. Keď dáte, tento barák je podľa môjho návrhu. Nie, že by som ho od koho kopíroval. Aby ste vedeli. A keď dáte tieto dve patra. Toto. Takže tu mám záhradu, tu, jak som bol raz so skeletom. Ako je táto časť by mala byť okopírovaná inak. Toto má byť normálne, tuto nemalo byť žiadne sklo, tak tu som ho dal, také veci, tu som pridal, mal byť včera špeciál aj výsť, ale nechcel som ho ešte prerábať a tak. Ešte bude jedna séria, na ktorú sa teším a teším sa, že vyjde aj na to poriadny update, lebo mňa to sere. Mňa to tak sere, keď to tam není poriadne. Je to moja obľúbená strieľačka, bude asi druhá strieľačka na tomto kanáli. A mám to aj na dekisku. Platey. Ešte jednu som potreboval. Ja som tu vážne 8 snáď aj hodín chodil v kuse, stával som ho. Chcel som mu dať to sklo do diela. Tak ja zatiaľ idem podkladať nejaké veci. Neviem, tu bude ešte to tak, to je hociako. Toto bude viac prerobené, a to v okolí baráku, nie tu. Toto si odložím sem, toto si vezmem ku sebe. Tak. Tak drevo. Tu. No spodu kladám blbosti. Nie, poď tu. Kde mám dropy? No tak pierka mám. Uhlie. Uhlie, orečka. Sú tu hore. Tak. Toč. Dobre. Takže idem sem. Čiže nie je to plné, to sklo. Jo. A ja som ho tam odložil. Nie. No. Takže tak, jo. Keď dačo, tak ja to mám presne vyrátaný celý barák, čo mám všetko dorobiť. Čo s tým tu nahádžem. Ja neviem, prečo som si ich tu dal do inventu. No, dobre. Sklad taký, že? Potom ešte tu z dola urobím takú záhradu, tak tu budú schody, tu bude vstup do takej diery, ako v hrade. A teraz nám to prší. Tiším zvuky. No, čo by sme ešte mohli zrobiť? Čo by sme ešte ťažiť?
Alebo kde mám ešte tie ploty. Potrebovať fencie. Mohol by som aj urobiť už ten plán. Čo som tu chcel udiať. Tieto hodiny si nevšímať, čo teraz ťukťú. Čakaj, jak sa robia. Čo robia ťuk. Dobre. No ešte tu teda čo chýba. Tu by som skúsil robiť taký luster. Tak. Som nastúpil. Čak. Sakra. Nemám to. No, to potom urobím. No, chcel by to aj tu prestalo pršať, aby tu sa dalo dať čo robiť. A ináč facecam asi ani nikdy nebude, lebo to som si to tak sám skúšal, tak nefunguje nič. Len proste seknem obíze a skoro hodinu som nevedel pustiť nahrávanie. Takže facecam ani nepôjde. Čiže škoda. Ale teraz keď budem mať viac času do videa, tak to bude veľmi dobré. Lebo môžem zatáčať dlhšie diely. To je pravda. A budem natáčať uvadiť nejaké dlhé série. A ja idem prezradiť. Prší. Nezaťahuje sa slnko. No. Nemôžem vlastne nič robiť. Neviem to nejaký kameň. Len som zabudol, že som mal toľko. No by som chcel kameň na tú moju teraz robotu. Takto by stačil. Na preobenie celých tuto. No, už ide noc. Tam to bude tak oplotené, tam budú také špeciálne odložené veci. Jo. Spí. O, urobím strik a uvidíme sa za. Dobre, som späť. Tak ideme stať. Tu neviem, z čoho si zaskočím, mám nevadí. Toto musí ísť preč. Budú tieto prašu. Dúfam, že budú. No. Takže. Jo. Čo som tu ešte tak... Jo, môžem urobiť týfinci. Kebyže viem, jak sa craftia. Pretože ja som ešte zvyknutý na ten obyčajný Minecraft Pocket. Nie tento nový. Čo som si tu čo tu bolo. Nie. Toto ide preč. To vymením za kameň. Tak. Toto môžem dať tak. To musí byť rovno.
To bolo pekné. Jo. Jo. To pôjde. Tak. Taký plot menší. Jo, dobre. Asi to tu aj dám ešte jeden. Asi by toto trochu neuchudilo. Jo, to môže byť. Musím urobiť takto cesto, tam bude taký tunel. Tu by som to ešte mohol potom, toto ešte dáko prerovnám. Celé. No. Čo by som mohol tak spraviť? Tak je veľa času môžem stavať. Aby sme mali taký dlhší špeci. Jo, a ešte chcem aj vás zapojiť do hrania. Len aby ste vedeli na tomto serveri. Takže, no nemyslím akože online, ale takže toto, že by ste mi písali veci, čo mám spraviť na serveri. Urobím potom taký strom. Ten, kto mi to napíše, bude na ňom. Každý diel na začiatku to vždycky spravím. Keď nebudú žiadne, tak nebudú, ale vážne by sa mi to páčilo, aby som aj váš názor mal vo videu, čo by som mal spraviť. V komentoch to ináč píšte. Dobrý, ale môžeš ísť preč. Díky. Dobrý kuň, ale netreba mi teraz koňa. Toto robím takto. Každého rohu. V tomto by som to mohol spraviť. Takto. Koň, mohol by si ísť prosím ťa preč. Ja akože nechcem byť proti tebe, ale keď nemám sedlo, si mi úplne na nič. Padaj. No. No bože, to ja sa práca. Ale zasa, tu je to pekne spravené, že tu by som to spravil. Jo, spravím to tu. Pravím. Jo, z tých ešte si práčas idem tak začať. No tak už som späť, aj tu som si už dal tie pár šuplejty. No a mňa napadlo, že by som to urobil asi tu, ten vchod, ale to bude až v druhom dieli na tomto serveri, pokiaľ budete chcieť. Keď si ho neodhlasujete, tak si ho neodhlasujete. Sorry, ale zavadzal si. Nie som nič proti sliepkam, ale až niekedy dačo zavadza, tak aspoň to nemusí byť u mňa. Dobre. Prepáč koník, ale ja ťa tak mierne buchnem po hlave. Díky. Pochopil to. To je dobre. No. Takže toto by aj možno mohlo stačiť, takže dúfam, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite like, pokiaľ áno, dislike, keď ste nový odber a nezabudnite hlasovať, keď ste si to nezapamätali, tak to si pretočte na video naspäť a ahoj, ďalšieho videa.